18. kolo Fortuna Ligy je za nami, preto nastal ten správny čas zosumarizovať si všetky najdôležitejšie momenty z odohraných 6 zápasov Fortuna Ligy. Prajem pekný deň, sledujete magazín Gól. Cez víkend sa hral posledný tohtoročný zápas mesiaca, duel Slovan DAC však góly nepriniesol. Pohronie doma hralo s Osenicou a po prehre stráví tretíkrát po sebe zimu na dne ligovej tabuľky. No a Vion Zlaté Moravce pokračuje v zlepšených výkonoch, zaskočil aj favorizovaný Ružomberok. To sú headliny z 18. kola Fortuna Ligy, ktoré budeme komentovať spoločne s našim expertom Lacom Molnárom. Laco, vítaj. Ďakujem, pekný deň. Máme za sebou teda kompletný zápasový program 18. kola Fortuna Ligy a najviac asi z tých zápasov, ktoré sa odohrali, svieti duel medzi Ružomberkom a Zlatými Moravcami. My sa samozrejme pozrieme aj na kompletný výsledkový servis, ale teda tam tá remíska 1-1, rozbehnutý Ružomberok doma so Zlatými Moravcami asi mal vyhrať. Určite áno, počítali možno s trojbodovou, nejakou bodovou, nejakým bodovým ziskom. Moravce ich zrejme zaskočili, takisto ako aj iné mužstvá. Ani Ružomberok sa nevyhol takej menšej kríze, zdá sa, ale tento výsledok je prekvapujúci trošku. Opäť sa darilo hosťom, pretože iba Trnava dokázala doma zvíťaziť nad Michalovcami 2-0. No a práve súboj medzi Trnavou a Michalovcami si ich okomentujeme ako prvý a začneme tradičným highlightom. Pekný podvečer prajem všetkým divakom. Čo teda očakávaš od zápasu medzi Trnavou a Michalovcami? Tak očakávam kvalitný výkon. Teraz našiel Kabrála v 16-ke, háže si to na lavačku a Saraz zakročil, ale nedokázal zakročiť proti Bukatovi. A Trnava vyhráva v 35. sekunde nad Michalovcami 1-0. Tak úvod z ríše snov, toto si asi neočakával ani ty. Toto som neočakával a išiel som hovoriť, že očakávam kvalitný výkon hlavne od domáceho tímu a hneď z prvého útoku dokázali skorovať, čo je pre domácich výborné. Trnava stále v držaní, Savidis pred pokutovým územím z tohto miesta už dal gól, ale nahráva Bamidelemu a ten dáva gól na 2-0. Po necelej štvrť hodine hry Trnava vyhráva nad Michalovcami o 2 góly. Úspešným strelcom je Jusuf Bamidele. No a tá pozitívna nálada Michala Gašparíka pred zápasom bola očividne oprávnená, pretože v 15. minúte vyhrávať nad Michalovcami 2-0, to si hádam neprijal ani v tých najpozitívnejších snoch. Michalovčania by mali byť agresívnejší, hlavne v tej stredovej zóne. Tam aby nemali tí hráči priestor. Toto vyzeralo na signál, nevyšiel Kabralovi, ale Mikovič takmer zvýšil už na rozdiel 3 gólov, tak toto by bol, myslím si, že zaručenie gól mesiaca december, ak by to kapitánovi Trnavy vyšlo. Pre tomu Kanu sa dostáva do útočnej akcie a Popovic výborne posunul loptu na Ranka. Toto ešte Takáš dokázal vyriešiť a Žovčákovú strelu riešiť nemusel. Takže 36. minúta a prvý závar. Prvý vážnejší závar pred bránou Dominika Takáča. Pozrime sa na to ešte raz. Kanu posunul loptu na Popovica a tomu vyšla táto efektná petička. Ranko ukázal, že je skôr stoper, napriek tomu, že v minulej sezóne dával jeden gól za druhým za Skalicu. Hľadal vpredu svojich spoluhráčov, tam však žiadni neboli. A táto prihrávka nebola presná. Boateng bol schovaný za hráčmi a narážačka sa Michalovciam nepodarila, ale do zakončenia sa môže dostať Matúš Marcin, ktorý triafa žrť a následná dorážka Mateja Trusu nebola presná, nemala ani razanciu. V tejto chvíli máme koniec zápasu. Michal Gašparík si medlí ruky, pretože splnil 50% z toho plánu, ktorý mal do záveru jesenej časti, a teda získať 6 bodov. 3 už má po víťazstve 2-0 nad Michalovcami. Spartak Trnava Zemplín Michalovce teda 2-0 aj vďaka expresne rýchlemu gólu Martina Bukatu. Ten sa presadil už v 34. sekunde a je to teda ďalší gól, ktorý nám v tejto sezóne padol už v prvej minúte. Rekordérom, alebo teda ten najrýchlejší zatiaľ tento ročník dal Didier Lamkelze z Dunajskej Stredy, ktorý sa presadil už v 14. sekunde. Ale je to naozaj taký zaujímavý zjav. 7 gólov padlo v tejto sezóne počas prvej minúty zápasu. Priznám sa, že je to dosť. S takouto štatistikou, vy žurnalisti sa tomu venujete viacej, ale s takouto štatistikou by som nerátal. A je to zaujímavé, ozaj je to zaujímavé.
Čo sa týka tohto gólu, čo sme videli pred chvíľkou, tak zrejme ešte nemal riadne nastavené alebo zopnuté rukavice brankár, pretože túto strelu musí chytať. Hej, to bol vyslovene, tento gól ide na jeho vrúb, pretože tá strela vôbec nebola gólová. Vypadla mu lopta a dorážka následne nemohla skončiť inak, ako skončila. My sa teraz vrátime späť na štadión Antona Malatinského, pretože zápas hodnotili aj samotní aktéri. My sme mali dobrý vstup, prvý gól, druhý gól, potom sme tam mali ešte príležitosti, že sme mohli fakt ten zápas už zavrieť, ale stále to bolo otvorené, Michalovce veľmi dobre kombinovali, aj keď neboli výrazne nebezpečné vpredu, okrem možno tej tyčky. A ten druhý polčas my sme sa absolútne vytratili z hry a už sme to nejak len odbránili. Dlhá cesta z východu, pripravujete mužstvo na zápas a v 35. sekunde inkasujete, tak to je trošku aj tak nášlak trafenie na lavičke. No proste futbol je o koncentrovanosti a nabadáme družstvo, no bohužiaľ sa nám to stane a omrzí ma to viac, že sme potom predvádzali v podstate či v prvom polčase, či v druhom polčase podľa mňa fantastický futbal, ale o tom to nie je. My potrebujeme vody, no ešte máme na to jeden zápas. Mali sme tu naposledy výbuch s Ružomberkom a som rád, že tie ďalšie zápasy, či už to minulé kolo v Žiline, alebo aj dnes toto víťazstvo, že sme si hľadám tie výkony a výsledky prikoli na našu stranu. Hlavne je to o tých goloch. Samozrejme dávame goly, tak nemôžeme vyhrávať zápasy a myslím, že tam nás momentálne tlačí kopačka. O Trnave sme si už čo to povedali, ale poďme na Michalovce, lebo aj Miroslav Nemec a Igor Žovčák to povedali, že oni hrajú dobrý futbal, naozaj dá sa na to pozerať, čo Michalovce hrajú. Napriek tomu body neprichádzajú a neprichádzajú ani góly. Ja použijem prirovnanie predsedu futbalu alebo prezidenta futbalového zväzu, keď sa vyjadril na adresu zápasov slovenskej futbalovej reprezentácie, že futbal nie je krasokorčulovanie. A presne toto platí aj na Michalovce. Hej. Ako počúvam o tom, jak fantasticky, aj to vyjadrenie, jak fantasticky hrajú. Fantasticky by to bolo, keby tam tá hra priniesla aj efekt. Ale musím priznať, že hrajú dobre. Dobre hrajú. Bohužiaľ, nemajú rozdielového hráča vpredu. A preto tie výsledky sa ani nevedia dostaviť a budú musieť cez zimu porozmýšľať, ako zlepšiť túto finálnu fázu, ktorá je, dá sa povedať, rozhodujúcim faktorom pri výsledkoch a pritom aj zákonite aj tie výsledky vám potom to postavenie v tabulke vylepšujú. Ten záver základnej časti je ešte pomerne ďaleko tým, že je tu zimná prestávka o týždeň, ale napriek tomu myslí, že Michalovce z toho 9. miesta stále sú pre teba adeptom na to, aby bojovali o top 6? Strata tam nie je veľká, ale... Majú ešte jeden pokus v Moravciach, čo bude veľmi dôležitý zápas, či už pre Michalovce, aby sa posunuli do tejto šesky, ale vo veľa viac bude dôležitejší pre Moravce, ktoré vieme, že od začiatku sezóny bojujú s výsledkami a namočili sa do boja o záchranu, takže pre nich to bude životný zápas. Takže uvidíme, všetko sa bude odvíjať od tohto posledného zápasu, ako dopadne. Všetko je otvorené. Láco Molnár tak pekne premostil na Zlaté Moravce, pretože práve na ne sa teraz pozrieme na štadióne pod Čebraťom, kde nastúpili proti domácemu Ružomberku. Krajčíriková lopta iba na Antona Slobodu. Predná. Gamboš, Švec, pekná kombinácia Vionu, Kiziridis, Kiziridisová strela a prvý zákrok dnešného zápasu musel vyťahnuť Ivan Krajčíri. Vodia zaujal vtedajších trénerov Ružomberka. V zápase Slovna v kapu teraz ale pekná. Zadovka Bobčeka a zakončenie Takáča. Pekný futbalový moment. Aj s výborným zákrokom Matúša Kiru. Samuel Ševčík vysunul rozbehnutého Fabiša. Ten má priestor na center, ktorým našiel Martina Boďu. Výborný Matúš Kira druhýkrát v dnešnom zápase podržal svojich spoluhráčov. Dobré otočenie hry na druhú stranu. Gamboš. Sloboda si aktívne loptu vypýtal. Anton Sloboda, spätná prihrávka. Marek Švec posiela Zlaté Moravce z ničoho nič do vedenia. Po necelej pol hodine hry sa Zlaté Moravce dokázali presadiť. Sloboda ku Švecovi. Toto zasa nebol nedovolený zákrok, preto loptu môže ďalej ťahať dopredu Štefan Gerec. Pekná výmena s Boďom. A píska sa pokutový kop. Tu sa pozeráme na celú situáciu ešte raz.
ale... No, nech sa na mňa rozhodcovia nehnevajú, ja som tam žiadny nedovolený zákrok nevidel. Ale nakoniec, hoci Pavel Ochotnický ukázal na biely bod, tak penálta sa kopať nebude. Naopak, Štefan Gerec je odmenený žltou kartou po tom, čo Pavel Ochotnický diskutoval s asistentom rozhodcu. Gerec dobre predĺžuje za seba na voľného Fabiša. Lukáš Fabiš a jeho center. Iba na hlavu Kiziridisa, ešte Kochan. Opäť Lukáš Fabiš. Fabišov center a hlavička, ktorú vyrovnáva na 1-1 Štefan Gerec. Tak sa Ružomberok predsa len dočkal v 86. minúte. Je skóre stretnutia vyrovnané. Táto zostáva momentálne ťaha, myslím si, že 5. zápas, ak sa nemýlim. A prinieslo to ako keby tá práca, ktorú sme odvedli za ten čas, prinieslo to stabilizáciu, prinieslo to organizovanosť, prinieslo to, že hráči uverili, že môžeme hrať lepšie, môžeme hrať inak a môžeme tie body získavať aj proti veľmi silným súperom. A som rád, že sme tu aj teraz, sme to potrebili. Natlačil som sa na toho Jakuba Luku, to je aj môj spolukamarát z reprezentácie, čiže som mu to potom aj pripomenul a som ho tam pretlačil trošku a dal som go, nakoniec vyrovnali a sme radi aj za ten bod. Každý zápas je iný, my sme chceli ísť aj do tohto zápasu, aby sme zvíťazili a išli sme na 100%. Myslím, že dosť taký smolný gól sme dostali a potom sme Moravci tlačili, myslím, že celý druhý polčas. A bohužiaľ sa nám podarilo dať iba jeden gól. Pri tom, keď sme chceli streliť gól, tak tí naši hráči niektorí prepadávali, ale hráme doma. Boli sme favoritom, chceli sme ísť za víťazstvom, čo kvitujem hráčom a až do poslednej minúty to bolo na váškach, či my ten gól strelíme alebo nie. V predchádzajúcich troch zápasoch mal Ružomberok skóre 9-0 a získal 9 bodov za 3 víťazstva. Teraz doma so Zlatými Moravcami, ktoré boli v tabuľke 10. remíza 1-1. Taký zvykne byť futbal. Nikdy dopredu neviete, ako to dopadne. Hej. V tomto zápase to pre nich nedopadlo najšťastnejšie, aj keď tá prevaha a kvalita tam bola. Hej. Kira veľmi dlho držal Moravce v tom priaznivom vývoji zápasu. Až potom prišiel ten vyrovnávajúci gól, ktorý trošku ide aj na jeho vrúb. Pretože keby sa rozhodol trochu inak a tú loptu, keby sa snažil jednou rukou vyrážať, tak by sa mu to zrejme podarilo, pretože tá hlavička bola síce pekná, bola síce umiestnená, ale nemala také golové parametre, ako by som povedal, že proste brankár je tam bez šance. Tu Kira dostal šancu a zrejme s ňou naložil nie veľmi dobre, ale cez to všetko Kira v tomto zápase opäť potvrdil svoje kvality. Ten chlapec sa mi začína páčiť tým ďalej, tým viac. Hej, dúfam, že mu tá forma vydrží, pretože Vion ho potrebuje v top forme, ale stala sa táto chybička. Nezískali 3 body, získali len bod. Naopak Ružomberku sa ten bod mali popravu, pretože mali na 3 body, ale ako som už povedal, taký vie byť futbal a nie je to nejaké extra veľké zaváhanie. Majú ešte jeden zápas k dobru na to, aby zimovali na veľmi slušnom mieste, čo bude povzbudenie pre jarnú časť pre Ružomberčanov. Na druhej strane sú Zlaté Moravce. Tie za prvých 13 kôl získali 7 bodov. Teraz v ďalších 5 zápasov je tých bodov 8. Takže naozaj Vion zdá sa konečne skonsolidoval, ako o tom hovoril aj tréner Benkovský. Tých 5 zápasov hrá tá istá zostava a prináša to ovocie. Už bol najvyšší čas. Stále som počul z jeho úst, že pracujú na niektorých veciach a tak. A konečne ono to trošku dlhšie trvalo. Tie príčiny, prečo to tak dlho trvalo, si musia oni zrejme nejakým spôsobom rozobrať, ale chytili sa, konečne sa chytili a je to na ich dobro, pretože v opačnom prípade by v tom boli namočení až po uši. Inkasovali až v 86. minúte, ale gól mohol prísť aj skôr. Ak ste pozorne sledovali náš highlight, tak určite ľahko uhádnete, čo sme vybrali za moment kola.
Je to situácia, ktorá prišla približne 15 minút pred koncom. Štefan Gerec si vymenil loptu s Martinom Boďom a v pokutovom území spadol. Pavel Ochotnický ukázal na biely bod a následne sa asi 3 minúty nehralo, pretože tam prišlo k diskusii medzi hlavným rozhodcom a jeho asistentom Andreom Hrmom, aby výsledkom bolo, že rozhodca penaltu odvolal a Gerecovi ukázal žltú kartu za simulovanie. A ak sa pozeráme na tie opakované zábery, tak tento opravený verdikt bol správny. Súhlasím. Nemôžem zazlievať rozhodcovi dobrý úmysel. Z jeho pohľadu možno ten uhol, ktorý mal, možno tam mu niektorý hráč zakrýval nejaký výhľad na túto situáciu, tak sa mohlo zdať, že to mohla byť penalta. Odpískal ju. Na druhej strane kvitujem veľmi dobrú komunikáciu, že postranný rozhodca vstúpil do tohto, pretože toto mohlo zápas ovplyvniť veľmi. Takýto verdikt chybný. A nebali sa, prekonzultovali to, odvolali, dali žltú kartu. Tomuto ja môžem len zatlieskať, pretože takto to má vypadať, takto má vypadať spolupráca. A kvôli tomu, aby to všetko bolo košer, aby to bolo všetko v poriadku, pretože tie spomalené zábery kamery vám odhalia všetko. Treba dodať, že na tomto zápase samozrejme nebol k dispozícii systém VAR, ale rozhodcovia nám ukázali, ako teda asi má vyzerať správna komunikácia. No ale v Ružomberku veľmi spokojní s týmto verdiktom a v konečnom dôsledku neboli. Tak ja som behol do tej 16-ky, prebral som si loptu na prsia, pritom do mňa trochu sotil ten obranca. A myslím, že keď to rozhodca odpískal, takže to mal nechať. Potom už my sme išli kopať penaltu, no na rozhodcu išli všetci hráči z Moraviec a neviem, z akého dôvodu to pán rozhodca odvolal. Mrzí ma to, že v tom zápase nám uchádza 10 minút len preto, že sa nehrá. A myslím si, že ako futbal na Slovensku sa nebude zlepšovať, ak tam budú takéto veľké prestoje a tá intenzita zápasov sa bude nie úkorom súpera proste znižovať a tým pádom nám chýbali určité minúty na to, aby sme možno tento zápas zlomili. Tréner Peter Struhár sa teda vyjadril celkom kriticky k tomu, čo sa tam dialo, ale vyhral futbal podľa mňa v tejto chvíli. Vyhral futbal. Ale na margo tohto vystúpenia ja sa vrátim o pár kôl naspäť. Bol som na tom zápase, komentoval som ho Ružomberok, keď hral doma. Keď VAR odhalil jemné prišliapnutie hráča, odpískaný faul, pokutový kop v prospech Ružomberka. A tam sa takisto nehralo tak dlho. Vtedy sa neoponovalo. Vtedy bol spokojný. Vždy pri týchto situáciách je jedna strana nespokojná. Vždy. Hej. Ide o to, do akej miery to rozhodnutie je spravodlivé. Takisto bolo aj v tom prvom prípade a takisto aj v tomto druhom prípade, aj keď tam nebol VAR, ale fakt rozhodcov musím za toto pochváliť. Takže je to vždy uhol pohľadu. Keby ten zápas vyhrali 2-1, vôbec túto situáciu nespomenie domáci trenér, tak to cítil trošku takú miernu krivdu a potreboval si srdiečko vyliať trošku takú nespokojnosť, že nezískali 3 body. Ja ho chápem, ale na jednej strane áno, situácia podobná. Som spokojný, na druhej strane nie. Ale to prináša tiež futbal, takže tomuto sa nedá ani čudovať, ani proste. Je to. To momentálne rozpoloženie toho trénera je také a vyjadrí sa po zápase tak, že možno dnes, keď si pozrie tieto zábery alebo pozrie si túto reláciu, tak si povie, nemusel som to asi povedať, alebo proste. Alebo si bude stať za tým. To už je na ňom, ako sa rozhodne. Inkriminovaný moment, ktorý si spomínal, bol zo zápasu Ružomberok-Trenčín, kde Rúža teda kopala penaltu po vstúpení systému VAR. No a práve Trenčín je ďalším tímom, na ktorý sa pozrieme, pretože ten v 18. kole privítal doma Žilinu. Kaží, pekná akcia z krídelného priestoru, koncovka Erika Jendriška na prednej žrdi, stále bezgólové skóre 0-0, 9. minúta. Pri tejto situácii sú ale Trenčania skonsolidovaní, stále sa však musia brániť a nakoniec z veľkej ďalky vypálil s číslom 66 Matúš Rusnák a prinútil Kukučku do zákroku. Boli loptu iba posunul pre Jendrišeka, ktorý mieril vzdialenejšie žrdi.
Belko si pripisuje, dá sa povedať, že prvý zákrok a v zápätí takmer druhý. Krásna strela Dominika Oholeho spoza 16-ky, pri ktorej ale žilinský brankár zasahovať nemusel. Byčahčan veľký priestor pred sebou. Byčahčan to rieši individuálne, krásne vypálil na Michala Kukučku jeho ďalší dobrý zákrok. 48. minúta a nakoniec Žilina vyhráva 1-0. Veľké zlyhanie pri bránení štandardnej situácie Vahana Byčahčana. Autorom gólu s číslom 10 Adrián Kaprálik. Keď sa pozeráme na štatistiky, tak na rohové kopy je to 2-4. A toto bola ďalšia šanca a je z toho gól. 61. minúta. Žilina vyhráva 2-0. Opäť úspešným autorom je Adrián Kaprálik s číslom 10. Presnosti na jednej druhej strane. Janošik pekne prihrávku pod seba na Ilka, ale Ilko nedáva gól. V 73. minúte bude z toho rohový kop, opäť nepríjemný stred brankára Kukučku. Rusnak robí chybu. Situácia štyroch Trenčanov proti trom Žilinčanom. Azango. Krásny gól Trenčína v 74. minúte. Trenčania sa dostávajú ku kontaktnému gólu, stále však so Žilinou prehrávajú 1-2. Autorom gólu je kapitán s číslom 16 Jakub Kadá, ktorý sa v aktuálnej sezóne dostáva na métu 9 gólov, podobne ako Ezekiel Henty zo Slovana Bratislava. Žilinčania predsa získali loptu, majú v moci Byčahčan. 76. minúta. Vahan Byčahčan aj s pomocou teču zvyšuje na 3-1 pre Žilinu. Kukučka tretíkrát prekonaný v tomto zápase. Ďalšia výborne zvládnutá útočná kontra v druhom polčase. V 18. kole Žilina vyhrala nad Trenčínom na Sihoti 3-1. A treba povedať, že bolo to zaslúžené víťazstvo, zaslúžený zisk bodov. Veľmi dôležitý zápas v boji o prvú šesku. Trenčania v domácom prostredí nezvládajú, prehrávajú štvrtý zápas za sebou. Žilina si vzala späť požičané, oplatila Trenčínu prehru zo 7. kola, keď doma prehrala s týmto súperom rovnako 1-3. No a Trenčín je, zdá sa, vo veľkej, veľkej kríze. Celkom dobrý vstup do sezóny, ale momentálne posledné 4 zápasy od 15. kola, 4 prehry za sebou. Trenčín padá, padá, padá. Kto ho zastaví? Skúšajú rôzne veci v klube. Jedno z nich bola aj výmena trénera. Je vždy prináša zo sebou nejaké riziko. Uvidíme posledné kolo, či sa im to podarí. Keď nie, tak sa namočia riadne. Treba povedať, že Trenčín máme všetci v lige zafixovaní ako ofenzívne mužstvo. Oni od svojho príchodu do ligy v roku 2011 forsírujú naozaj ofenzívny futbal, strieľajú góly. Teraz naozaj, ako by sa to všetko zaseklo a Kadák sám na všetko nestačí. Nestačí na všetko a navyše on nie je čistokrvný útočník, chýbajú im tam hrotoví hráči rozdieloví, akých v minulosti mali, ktorí ich priviedli až, ja neviem, k double alebo k titulom. Hej. Takže toto je ich najväčší problém. Tých hráčov celkom solidne predali na trhu, boli žiadaní a teraz sa im nepodarilo nejakým adekvátnym spôsobom doplniť túto formáciu tak, aby z tej peknej hry, z tej kombinačnej hry, z toho útočného proste poňatia je ich, aby to nejakým spôsobom vedeli finalizovať v tej 16-ke. A hovorím, padá, padá, pokiaľ to nezastavia teraz, v poslednom kole, že sa im to nepodarí, tak tam bude veľmi nepríjemná zimná príprava. No budeme zvedaví, ako sa Trenčín s týmto všetkým chce vysporiadať. Vrátime sa na štadión na Sihoti, kde aj Jakub Kadák a dočasný tréner Juraj Ančic hľadali dôvody, prečo sa Trenčínu momentálne takto nedarí. Prvý polčas hlavne nám vychádzali zo všetkého. Náš pressing nebol vôbec účinný. Behali sme väčšinu času bez lopty, čo nás stálo veľa síl. Druhý polčas sme dostali 2 góly zo štandardky, čo sa nám stávať nemôže. Stávalo sa nám to už minulú sezónu. Musíme na tom popracovať a musíme sa zase nájsť. V tréningoch dáva niekto iný zo štandardy gól a dneska to vyšlo na mňa. Pre nás to bol dneska najdôležitejší zápas a určite sme išli za tým víťazstvom viac ako Trenčín. Chalani boli za to svoje chcenie, za to svoje nastavenie a tú kvalitu odmenení aj dobrým výsledkom. Takže ja im naozaj veľmi ďakujem a som rád,
že držíme spolu ako tým v tejto ťažkej dobe a ukázali to na ihrisku. Nie je to len o defenzíve, ale aj o tom, ako správne útočíte a keď zle útočíte, čo sa nám aj stáva teraz dosť často, tak v podstate nie sme ani dobre postavení vzadu, lebo naše postavenie je útočné, pokiaľ sme v držaní lopty a týmito ľahkými stratami, netrpezlivosťou a že chceme hrať rýchlo do kolma, aj keď sa nedá hrať do kolma. Tým pádom prichádzame o lopty a sme strašne otvorení a o to nás to bolí a v niektorých fázach je možné si myslieť, že vyzeráme naivne, ale proste my sa v týchto veciach potrebujeme zlepšiť a ak sa zlepšíme, tak budeme veľmi nepríjemní pre každého súpera. Trenčín sa teda potrebuje zlepšiť, učiť a chce byť nepríjemný pre každého súpera. Nepríjemná je ale Žilina, ktorá teraz teda zvíťazila 3-1, oklepala sa z tej prehry s Trnavou. A čo je hlavné, oklepala sa z covidu, pretože ten im tam kosil hráčov, zdá sa, že už sú z najhoršieho vonku. Toto je nevyspytateľné. Toto je situácia, s ktorou sa môže... Dnes je to takto a zajtra to môže byť úplne inak. Každý sa s týmto môže nejakým spôsobom stretnúť. Určite sa aj stretli s týmto a toto je tiež nevyspytateľné. Na toto sa neviete pripraviť, do akej miery ten COVID zasiahne a akou intenzitou. Keď vám vypadne jeden hráč, OK, dobre, to sa dá. Ale keď príde tá reťazová reakcia a traja 4 a 5 a to už je narušené všetko tam, od tréningového procesu cez potom nominácia na zápas, cez samotné zápasy a aj potom aj tá výkonnosť je týmto ovplyvnená. Žilina ale teda súboj v Trenčíne zvládla, udržala sa tak v top 6 a je na najlepšej ceste zahrať si opäť v skupine o titul. Kto si v skupine o titul nezahrá, to je určite Pohronie, ktoré v 18. kole doma privítalo Senicu. Ako po loptu na Blahuta, pri ktorom bol včas Chris Tvardek. Šumerová riskantná prihrávka. Na Gáča využil to Šmatlák. Miloš Lačný, zblokovaný pokus, ktorý musel riešiť Henry Kravas. Lopta mu v tom kľúčovom okamžiku vypadla z ruky. Našťastie pre hostí tam pokutový kop. Bol jeden hráčov z Osenice, ale vyzerá to, že to vypadnutie lopty Ravasa mrzieť nejako špeciálne nemusí, pretože za Horákov bude určite mrzieť hra rukou v pokutovom území. Križnou strelou sa snažil prekonať hostujúceho brankára, je z toho pokutový kop. Tak Mazan versus Ravas a lopta ide nad bránu. Peter Mazan zahodil obrovskú príležitosť na to, aby domáci išli 30. minúte do vedenia. Tohoto hráča sme už dnes niekoľkokrát spomínali. Na tomto teréne prižmúrme oči smerom dopredu, ale zatiaľ dozadu veľmi dobrý výkon od Halabrína. Toto môže byť zaujímavá príležitosť, do ktorej sa tlačí Niarchos proti Slančíkovi a Senica ide do vedenia. 54. minúta a Ioannis Niarchos dáva veľmi dôležitý gól v dnešnom zápase, ktorý môže rozhodnúť o víťazovi dnešného stretnutia. No ak sa tak pozerám na lavičku domáceho celku, tak dopredu mi napadajú iba dve mená. Uvidíme, čo po tejto situácii. Fantastický Ravas. 63. minúta a Seničania stále držia najtesnejšie vedenie vďaka svojmu brankárovi. Henry Ravas to urobil výborne. Tou svojou pravačkou vystrelil do horného rohu a zabránil tak Marianovi Šmatlákovi, ktorý by si za ten svoj obetavý výkon v dnešnom zápase určite gól zaslúžil. Uvidíme, čo predvedie v 67. minúte. Lačný iba trafil všetko, čo mu stálo v ceste. Ešte aktivita Šmatláka, zblokovaný pokus, ktorý si takmer zrazil jeden z hráčov do brány. Lahúd z uhla, nepodarilo sa mu ani z tejto pozície prekonať Ravasa. Hostia prestali hrať, vyzeralo to všeliako a hlavný rozhodca nechal pokračovať v hre a bola to nebezpečná situácia. Cedric Badolov vnútri pokutového územia, Pavlík musí byť veľmi obozretný proti Badolovi, ani toto nekončí v bráne. 77. minúta, tak dokedy bude až Pohronie čakať? Môžem to s určitosťou povedať, že si Ravas pripisuje štvrté čisté konto, pretože hlavný arbiter Ladislav Prešinský ukončuje zápas, v ktorom sa raduje za 3 body Senica po víťaznom góle Ioannisa Niarchosa. Som veľmi rád, že som pomohol mužstvu na ťažkom teréne. Som hrdý na náš tím. Bojujeme jeden za druhého a dnes sme boli šťastnejší.
to win the game. Potřeba si uvědomit, že Janis je pořád strašně mladý hráč, jo. Nemá toho tolik odehranýho, ale on má jednu obrovskou výhodu, on má srdce bojovníka, on prostě se na nic nevykašle a dneska ho ten fotbal odměnil tím, že on tam prostě jde, rve se o každý balón a pak si tu šanci dokáže vytvořit a je aj takový správně hladový, takže jestli to bude opravdu střelec, já bych byl strašně rád, aby to byl on. Je mi jich líto, protože drželi balón, snažili se, ale není důležitý počet střel na bránu, ale kolik spadne do té brány a tomu jsme byli dneska šťastnější a jsem rád za ty tři body. 100% musím povedať, že ak by sme dali penáltu, bol by to úplne iný zápas. Boli sme ofenzívnejšie ladení ako súper. Ja si nemyslím, že ten zápas nám prehrala Mazová penálta. Proste my sme tam mali milión možností, ako lepšie vykombinovať akciu a skórovať a ani raz sa nám to nepodarilo. Fúr sme našli zlé riešenie. Dnes sme tam dôrazní, nejdeme tam v nábehu, proste ideme tam len tak sa proste ako keby poupalovať alebo ja neviem čo. Počuli sme také úprimné hodnotenie Patrika Blahuta k tomuto zápasu. Ja iba doplním nejaké štatistiky z toho stretnutia. 60% držanie lopty, 18 streleckých pokusov, 19 rohových kopov, napriek tomu 0 v kolónke inkasovaných gólov a asi tá penalta Petra Mazana krásne dokumentovala celé pohronie počas jesenej časti Fortuna ligy. Áno. Hovorí sa, že na chudobného aj záchod spadne. Toto je prípad pohronia. S tým, že dá sa súhlasiť s trénerovým názorom, že ten výsledkový zápas ovplyvnila penalta zahodená. A dá sa súhlasiť aj s hráčom Pohronia, ktorý naznačil, že prečo ten zápas dopadol pre nich takto. O tom upalovaní sa, o tom slabom dôraze. Na druhej strane tréner Senice vyzdvihol tú bojovnosť, za ktorú bol hráč Senice odmenený. Takže toto sú tie dva pohľady na ten zápas. Pohľad jedného mužstva, bojovného, ktorý sa vnútroklubovými problémami trápi. Tam nie je ružová atmosféra, ale sú to bojovníci, tak ako trenér povedal. Na druhej strane stabilizované Pohronie s novým trenérom a trápenka a sú vo veľmi zložitej situácii, z ktorej sa bude veľmi ťažko vyrabávať. Štatistika tiež hovorí, že tretíkrát po sebe zimujú na poslednom mieste. Hovorí sa, že do tretice všetko dobré, len obávam sa, že v tomto prípade toto porekadlo možno nebude platiť. Áno, Pohronie je vo Fortuna Lige 3 roky, vždy zimovalo na dne ligovej tabuľky, no a inak to nebude ani tento rok, pretože Pohronie má na konte iba 9 bodov a túto pozíciu si už v poslednom kole nevylepší. K tomu sa ale ešte dostaneme v tabuľke, my sa teraz presunieme do Popradu. Liptovský Mikuláš tam totiž to hral so Sereďou. Čakáme teda na hlavný výst, ten prichádza v tejto chvíli. Začal sa zápas 18. kola futbalovej Fortuna Ligie. Teraz akcia domácich po pravej strane. Voško páli a chudy chytá. Prvá strela prichádza z kopačky Petra Voška. A teraz sleduje prácu svojich spoluhráčov, ktorí vyrážajú dopredu. Jao, zblokovaný pokus, končí v bráne, gól! Sereď ide do vedenia a vyhráva nad Tatranom 1-0. Ale už domáci. A teraz dobrá lopta na Lauru. Chudy sa pošmykol, Laura má pred sebou otvorený priestor a dáva gól! V 25. minúte domáci vyrovnávajú na 1-1 po obrovskej chybe Martina Chudého, ktorý vybehol z brány, pošmykol sa a Laura zakončoval napokon do odkrytej časti brány. Božkov na prách a Chudý sa musel zaskvieť zákrokom. Stále Ľubo Laura napokon centruje do 16, ale Dias pripravený. Odrazené lopte sa dostal Bartoš napriehol strele. To bola tyč Chudého brány. Laura nezdáva súboj s Iglesiasom, bude môcť odcentrovať. No akrobatické zakončenie Božka. Stále Denis potom ale príliš dlho váha, čo s loptou. Napokon Mihajlo Popovič. Dobrá strela, ktorá narobila Matevi Lukšovi problémy. Po väčšinu na škváre chytí.
chytal, vieš? Vysoká lopta, ale kvalitne zahraté a Matej Lukš na brankovej čiare. Osvedčil reflex a udržal remizový stav. Budeme, či Stáš stihne zašpiniť dres. Neviem, už nie. Pretože Marian Rus v tejto chvíli ukončil duel. Výborný futbal. My sme mali výborný vstup do zápasu. 1-0 sme vyhrávali, aj keď teda po šťastlivej, možno tečovanej strele. Potom taká chybička sa nám vloudila, ako hovoria priatelia Češi, a darovali sme gól Mikulášu a dostal sa na koňa, čiže tam hral naozaj dobre, výbornú fázu mal. Tam som naprv chcel ísť von, potom som sa vracal a tedy som sa pošmykol a potom už to bolo trošku ten návrat do brany taký. Takže v podstate ten gol beriem na seba, áno, to bola moja chyba. Potom ja hovorím, že sme si tam aj možno až v závere nejaké šance ešte vypracovali, ale asi sme si dneska výhrať nezaslúžili. Ja si myslím, že sme videli na dané počasie výborný futbal z obidvoch strán a ja si každý bod vážim. A vážim si ho aj dnes po fakt dobrom výkone. Som dnes nemal dôvod ani dôjsť k stredaniu a odohral som to s 11 hráčmi, ktorí odozdali na ihrisku maximum. Spokojní sme, že sme konečne bodovali po tých dvoch zápasoch, kde sme stratili body, ale myslím si, že pri troške šťastia sme dneska mohli kľudne vyhrať. Ko mne osobne sa ten bod máli, pretože si myslím, že sme mali návrh, mali sme tam dobré príležitosti, dobré šance. Bohužiaľ, sme trošku zakliati, nepadne to tam. Liptovský Mikuláš Sered 1-1 aj po chybe brankára Chudého, ktorý sám povedal, že bol taký nerozhodný a krásne to bolo vidieť. Ako úplne chlapsky sa k tomu postavil, zhodnotil to tak, čo sme videli, ten gól ide čisto na jeho vrúb, takže tomu nie je čo dodať, ako proste takto to má byť. Takto sa má k tomu jeden chlap postaviť, aj brankár navyše. Áno, potom robil čo mohol, chcel odčiniť tú chybu, držal to mužstvo v tom bodovom efekte, síce len jednobodovom, ale držal ho tam, takže OK, v poriadku. Na druhej strane vec málo vydaná, tréner Marek Petruš počas celého zápasu nestriedal. 11 hráčov odohralo duel a to mal na lavičke hráčov ako Káčerík, Pinte a ďalší, ktorí pravidelne nastupujú. On si to zhodnotil a takto si vyhodnotil tú situáciu, že nie je potrebné. Z môjho pohľadu si myslím, že bolo potrebné zasiahnuť do toho zápasu, pretože keď chcem 100% bodovať doma, tak musím niečo urobiť, musím do toho zápasu vstúpiť, musím zobrať to riziko na seba. Možno to šťastie, ktoré nemali tí hráči, ktorí boli na tom ihrisku, odvedli dobrý výkon, perfektný výkon. Niekedy je ťažké vystriedať hráča, aj keď hrá dobre, ale to rozhodnutie musím urobiť s tým, že chcem s tým zápasom niečo ja urobiť. Priniesť tam nejakú novú krv, možno hráča, ktorý zrovna má dobrý deň. Videli sme x takých striedaní, že prišiel hráč na ihrisko a prvý dotyk a gól. Hej, možno by sa to udialo, možno nie. Ale je to jeho rozhodnutie, on si za tým stojí. Komentáre k tomu sú rôzne. Jeden ste počuli práve z mojich úst. Či niekto s tým môže súhlasiť, alebo nemusí, to už je každá jedného vec. Videli sme teda 5 odohraných zápasov 18. kola. Zostáva už len ten posledný s prívlastkom zápas mesiaca Slovan Dunajská Streda. Šéfer. Veľmi pekne to teraz robí maďarský reprezentant Šéfer. Ešte možnosť pre Baliča. Chovan chytá. Veľmi dobrá akcia DAC v 7. minúte. Jediný problém to malo a to bola koncovka. Balič. Ciganix vyšprintoval. Sice predbehne zrejme Medvedeva. A teraz Chovan, ktorý vyšiel z brány. Ešte pred chvíľkou o ňom hovorím ako o najspokojnejšom mužovi a v zápätí to mohol byť najväčší nešťastný k okamihu, ale Slovan sa aj z tejto situácie možno trošičku podobnej tej predchádzajúcej, kde Ciganix nebol ďaleko k tomu, aby zachytil loptu a jeho petička do behu, Demarko dobre zodvihol, Jedlička ostáva na čiare a Guram Kašia hlavičku je mimo. Prihrávku predpokladám, že Nákba nakoniec so šťastím našiel Kankavu. Henty, chyba Kružliaka, Henty ju môže potrestať. Ezekiel Henty, jeho príležitosť nedáva, z toho Slovan gól. Aj keď tam Henty mu nabiehal mráz a pozerá sa na ňo doteraz.
penalty, ale ešte na staro. A ešte na staro. Balič opäť strieľa. Veľmi podobné zakončenie ako v prvom polčase. Dobre, Blackman už za ním hľadal svoj kúsok priestoru. Jaromír Zmrhal. Adler da Silvavi! Pardon, samozrejme, Učák mu vystrelil. Prvej nastavenej minúte tak tá lopta letela do šibenice jedličkovej brány. Výborný zákrok brankára DAC. Možno kľúčový moment celého nastaveného času. Slovan DAC 0-0 a v zápase aktuálneho majstra s vicemajstrom sme boli zvyknutí na trošku iné zápasy ako takúto, povedzme, futbalovú nudu. Určite sme boli zvyknutí na atmosféru v tých zápasoch, ktorá bola vybičovaná. Teraz jasné, z titulu toho, aký stav je na Slovensku, tak tí diváci tam chýbali, neboli tam. Možno to, že možno do určitej miery aj to mohlo ovplyvniť tento zápas, ale nie až do takej miery. Myslím si, že právom sme všetci čakali od tohto zápasu viacej. A nebolo nám to poskytnuté, neboli nám poskytnuté ani góly. A povedzme si pravdu, ani ten futbal nebol nejaký lahodný alebo niečo. Lebo niekedy futbal zaujíma aj bez gólov. Ano. Ale teraz tam chýbalo aj jedno, aj druhé. Snaha, áno, to sa kvituje, ale čakali sme viac. Také hodnotenie Láca Molnára. My si vypočujeme, ako zápas zhodnotili Vladimír Weiss a João Janeiro. Našim najväčším nepriateľom, dá sa povedať, je náš terén. Ten bod je asi spravodlivý, z Dunajska Streda dobre bránila a my sme sa nepresadili v útoku. Keby sme dali gól, tak každý povie, že sme hrali dobre do plných a samozrejme nie je to ľahké, každý zápas vyhrá. Čo je pre mňa prvoradé ako trénera, že sme neporazili ťažkého oponenta Dunajskú Stredu, ani Žilinu. Neporazili sme Soluň alebo Kodaň, čiže tam musíme pridať. Keď chceme vyhrať ligu, musíme týchto superov porážať. Každý proti nám bojuje tak, ako dneska tu bojovala Dunajská Streda. Čiže na to musíme byť pripravení a musíme mať viac kvality smerom hore. Jeden na jedného a lepšie riešiť štandardné situácie. A roboty je tu dosť. Prvý polčas bol pretaktizovaný. V druhom sme už mali návrh, ale futbal je skrátka taký. Chceli sme tu dnes niečo uhrať. Z bodu nie som úplne nadšený, ale videl som v našej hre viacero pozitív. Videl som vôľu po víťazstve a bojovného ducha, čo ma veľmi teší. Úplne sme zmenili organizáciu hry. Keď staviate dom, musíte začať od základov. Vo futbale idete od brankára a až potom príde na rad obrana, stred poľa a útok. Som pragmatik a preto je mojim cieľom získať čo najviac bodov. Dnes sme opäť neinkasovali. Na druhej strane sme však prvýkrát vyšli aj strelecky na prázdno. Je to skrátka dlhodobý proces. Počuli sme hodnotenie oboch trénerov. Najskôr sa pristavím pri Vladimírovi Weissovi. Je to pravda, Slovan naozaj v tejto sezóne je síce prvý, je jesenným majstrom, ale v zápasoch s ťažkými súpermi nezískava 3 body. Absolútne sa dá s ním súhlasiť, pretože tie ťažké súpery, keď ich zdoláte, to vás posúva niekde na nejaký level. A toto sa Slovanu nepodarilo. S tým sa dá stotožniť s Vladovými slovami. A k tomu ťažko niečo dodať, alebo ťažko tomu opodovať. Ja poznám Vlada, Vlada je maximalista, on chce proste vyhrávať vždy všetko a s každým, čo prakticky nie je možné, ale je to správne nastavenie. A to nastavenie mužstva ešte nezodpovedá jeho predstavám, takže preto aj tá jeho taká nespokojnosť, aj to jeho konkrétne hodnotenie toho, že pokiaľ chceme byť dobrým mužstvom, úspešným mužstvom, tak musíme silných dolávať. To je alfa omega. Na druhej strane je hodnotenie trénera Dunajskej. On musel niečím začať. A každý jeden, tak jak povedal, že on je futbalový pragmatik, každý jeden vie, že dom sa stáva od základov. Základy, čo sa týka zostavy a herného výkonu, vždy sa stávajú odzadu. To znamená, dobrá obrana, dobrá defenzíva, dobrá taktická disciplína. A potom môže prísť nastáva nejaká. Že to Dunajská robí, toho výsledkom sú 4 nuly za sebou. 10 bodov. Čo k tomu dodať? Že Dunajská Streda je na vzostupe. A my sa pozrieme aj na to, ako sa všetkých 6 zápasov Fortuna ligy aj 18. kola premietlo do tabuliek. A samozrejme, poďme sa pozrieť aj na našu zostavu kola. V
V redakcii sme tentokrát zvolili týchto 11 hráčov a do brány sme postavili Henricha Ravasa z Osenice. V obrane sú Fabiš, Kopas, Škrtel a Mendes. Záložná formácia Bičak, Čian, Savidy, Sloboda a vpredu Laura, Niarchos, Kaprálik. Láco, chýba ti tam niekto z toho, čo sme videli tento víkend? Zaujímavá dostava. Chýbajú mi tam hráči Dunajskej stredy a Slovana. Ale keďže ten zápas nemal taký náboj, aký sme si predstavovali, takže nikto z týchto hráčov sa tam neobjavil. Možno mladý Vajsík, ten bol najlepší z môjho pohľadu v zápase Slovana proti Dunajskej, ale v podstate tí hráči si to tam vykopali v tomto kole a zaslúžene. Poďme sa pozrieť na tabuľku Fortuna ligy. Kolo pred koncom jesennej časti, teda Slovan je na čele, ale trošku sa nám zmenšil ten náskok. Pred druhou Trnavou odskok 6 bodov, tretí je Ružomberok, štvrtá Dunajská Streda, piatá Žilina a šiesta Sereď. To sú mužstvá, ktoré by momentálne hrali v skupine o titul. V spodnej šestke 7 Senica, 8 Trenčín, 9 Michalovce, 10 Lyon, 11 Liptovský Mikuláš a ako sme už hovorili, posledné bude opäť zimovať Pohronie. Čo sa týka tabuľky strelcov našej najvyššej futbalovej súťaže, v nej máme jednu zmenu, pretože na Ezekiela Hentyho sa dotiahol 9. gólom v sezóne Trenčan Jakub Kadák. Potom sú tam 7 gólovi strelci Regály z Ružomberka, Trnavčan Ristovský, Jaromír Zmrhal zo Slovana Bratislava a 7 gólov má na svojom konte momentálne už voľný hráč Elvis Mašike, ktorý však strieľal za Senicu. 6 presných zásahov majú Lačný a potom to víkende aj Bičak Čian. Pred nami je posledné ligové kolo, 19., ktoré prinesie nasledujúci zápasový program. V piatok štartujeme na Nova Sporte a Vojo zápasom Dac Ružomberok. Potom sú tu sobotnejšie stretnutia Senica Trenčín, Zlaté Moravce Michalovce, Pohronie Liptovský Mikuláš a Sereď Trnava. Kolo uzavrieme naozaj zápasom ako remeň, ktorý nám uzavrie celú jesennú časť Fortuna ligy. Žilina Slovan aj na Dajto. Dnes veľmi pekne ďakujem Lacovi Molnárovi, že si na nás našiel čas. Ďakujem aj ja za pozvanie. A vám všetkým ďakujem dnes za pozornosť. Zostaňte nám verní aj pri ďalších programoch. Už vo štvrtok sme tu aj s našou talkshow v polčase. No a prajem vám ešte pekný zvyšok dňa. Dovidenia.